Keď sa muž s tebou nerozpráva dni až týždne po nejakom rozhovore, po nejakej hádke, nezačni ho naháňať, nezačni ho sledovať, nezačni ho kritizovať, tlačiť na neho, prosiť. Čo funguje lepšie je toto. Pomenuj situáciu pokojne. Počuj, nevadí mi, že potrebuješ priestor. Vadí mi, že neviem, čo sa deje, prečo si tak dlho ticho, kedy sa k tomu vrátime. Druhá vec, nehádaj sa o tom, či mlčí. Hovor o tom, ako to na teba vplýva. Napríklad, keď sa niekoľko dní nerozprávame, cítim sa sama a neistá našim vzťahom. Po tretie, stanov hranicu, lebo pár hodín na upokojenie je normálne, ale 2 týždne tichá nie je fakt zdravý spôsob riešenia konfliktu. Naozaj ten vzťah nepotrebuje 2 dokonalých ľudí a super dokonalé reakcie, ale 2 ľudí, ktorí sú ochotní sa k tomu problému vrátiť. A keď sa hneď nedokáže jeden z partnerov, tak aspoň dať si vedieť jednou vetou, čo sa v tom druhom deje, či je všetko v poriadku. A ak chceš lepšie rozumieť svojim vzťahom alebo zlepšiť ten svoj, sleduj môj profil.